Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu, dneska si zahráme Free Kick Simulator diel 2. Tak môžeme ísť na to, niečo nové, no tak to ma teda nezaujíma. Idem na toto, ok, tak to teraz natiahneme. Vinkel. No, Vinkel to nebol, ale tak to je jedno. Tak. No poď, ale to nepôjde cez nich. Som myslel, že to už natiahnem. Ne, tak to nedám. Ne. Škoda, nevadí. Skúsim to natiahnuť. Poď, prosím. On to chytil. No dobre, tak druhá strana. Vinkel. No, Vinkel nebol. A teraz to sa budem snažiť natiahnuť na ten Vinkel do ďalšej strany. No, prosím. Bol. Ako bol gól, ale neviem, či bol Vinkel. Asi Vinkel úplne nebol. Vinkel! Yes, je to tam. Vinkel. Ako v tomto simulátore ako je veľmi ľahké skôr dať gól. No teraz len tak som ani nerozmýšľal, dal som ďalší gól. No, teraz čo? Skúsim stred a dá to napaliť. No. Easy. Pohoda. Idem na ďalší. Ešte takto máme záznam. Záznam mám. No, skús. No, gól bol, ale Vinkel. Počkaj, pozriem sa na ten záznam. No, neviem, skúste mi poradiť v komentári, či to bol Vinkel alebo ne. Ale asi ne úplne, neviem. To som teda napálil dobre. Áno, aha, ľudia, napálím to, aha, bude gól, teda čo? No, teda bol, no. Nič, radšej. OK. Ne, ja som to ale dal ale je gól. Som myslel, že to chytí za to, že to išlo tak pomaly. Ale ne. OK. Čo? To ani nevnímal. No. Ja nechcem toto, chcem a napalím to do Vinklu. Že to bude taký risk. Skúsim. No. OK. No. Yes, ďalší gól a ďalší Vinkel. Ešte keď tak sa pozrieme. Áno, Vinkel, yes. No, dobre, tak takto. No tak, ďalší gól, easy gól. GG. No tak, ale bol? To čo je? Mi to samo dáva, ale tak to je úplne jedno. Počkaj. No, pusť. Bránka musí zasahovať, ale chytil. Skúsim to napáliť. No, nevím. Ale sú. Ďalší gól do zbierky a teraz to skúsim napáliť tam, do stredu. To by malo nevýsť. OK.
Nevadí. A teraz skúsim nejakú novú... Skúsim po zemi. Ale vlastne oni skáčili teoreticky, keby som to dal... Nie, počkaj. Som to dal úplne dole. Tak. Už to asi nebudem skúšať, ale môžem to napaliť takto. Ježiš, aký pekný. No poďme ďalšie. Napalím to vinkel. To vinklu, ale nie gol. Už zasahoval. No, dobre. No, poď. To čo bol za gól? No takto, teraz máme akože VAR teoreticky, no je to záznam, ale ako VAR, CCA sa dá povedať. No takto skúsim to napáliť. No, že by? No. Za mňa pekný gól. Dávam ďalšie góly, no to je furt iba góly. No poď. Yes, ďalší gól. Je to tam. Yes. No poď. No, napalím to. Tak, skúsim len tak do srandy. Čo? To bol gól? Tak dáme si záznam, teda alias VAR. No. Od tyčky, ale pekný. Od tyčky gól, no. OK, tak. No, skúsim to. Tak. Si moc napalil. Skúsim tak ísť len na druhú stranu a neskúsim to tak veľmi napaliť, takže no, napalil som to tam aj tak. To je asi úplne jedno. Čo? GG. Tak. Hop, a hotovo. Osiady sa to nám napálil. Skúsim dať vinkel ešte. Ale takto, tak a vinkel. Ale to mi asi nepadne. Ne, skúsim to dať na rovno, vinkel na rovno. Takže vlastne takto rovná čiara a napaliť to do vinklu. No, vinkel to síce nebol, ale od tyčky gól bol. No, skúsim to tam. Nie, ne. Ale je gól. Ako som šťastný, že je gól, ale vinkel stále nič. Ja to snažím napaliť do toho vinklu, ale mne sa to nejako nedarí. Vinkel. No. Bol to vinkel? No, teraz neviem, no. VAR. No, poď vinkel. No, vinkel to síce... No, bol to vinkel. A tu budeme na to za vinkel. No, nejsom si úplne istý, ale podľa vinkel to bol. No, tak to už muselo byť. No, vinkel. Uvidím. Pozrieme zasa VAR, teda záznam. Dobre, vinkel, ale pekný vinkel. To čo bol za vinkel? Pekný, za mňa pekný, ako krajší som možno ani nedal vinkel. Tak to furt iba rovno. Baví dávať iba rovné vinkle. Ne, ma to baví. No tak, ďalšie. Teraz to zase Ne. No, tak, skúsim. Áno, je to gól. Yes, konečne, ďalší. No, takže... Prosím. No, skúsim. No, tak to teda pekný gól. No, tak ľudia, asi sa s vami už budem lúčiť. Ďalšie video určite bude čoskoro.
dajte like, odber a čaute.